poškodil nám bránu, schránku, tak som mu z nášho pozemku túto budu vytrhol, vlastne nemá čo robiť. To čo si dovoľuješ? Nekotám, zdrsa, nekotám. Nekotám, zdrsa, Jožík. Čo on provokuje? Vyšli sme na ošetrenie, plus som bol udretý francúzskou barlou. Nedelu. Bola tu hliadka. Áno, to je evidované. A dneska vraví, kosil pozemok, majú to zakázané. Odkiaľ máme zakázané? Ticho buď. Toto tu vlastne nemá čo robiť. Ticho buď. Preto som povedal, že keď to tu dá, že tie kriky vyrežem, aby nemal zamietnúť chodiť na môj pozemok. Alebo ak ich chce, keď som tú chalupu kúpil, nech si ich zobere. Nech si ich vykopie. Jakým právom? Ticho, ticho. Ako volal vás? Kde máš zo súdu? Kde máš zo súdu? Tam sa tu vyhrážajú, že nás pozabíjajú. Ty si sa teraz vyhrážal zabitím. Ty si sa teraz vyhrážal zabitím. Nie, lebo to je... Ty sa nesnažil. Ja som potom, čo sa nevyhrážal, som mu povedal, že to tu nedáva. Tam to bolo opreté od nedele. Dneska provokačne, ako keby to pokosil, to tu chcel dať, chcú zakryť incident, čo sa tu stal v nedelu, tým, že akože vyprovokujú niečo extrémne, hej. Ja som, tak ako ste ma videli, som to zobral, tam nech to má. Pokiaľ mi to tu vráti, ja fakt, ak si to nevidí, toto nemá, áno, pokosil a provokačne to krmitko znova mi tu dal. Ja som mu v nedelu odjedu, keď nám poškodil bránu a tú schránku, plus ma teda napadol fyzicky. Hej. Áno, a on to vlastne od tej nedele, áno. Nemá to kosiť, áno, zákaz má. A vravím, od nedele tam bolo opreté a dneska chceli urobiť exempore, tak mi to tam postavili. To je všetko. Áno, že ich zrežem, jak to chcú, nech si to vezmu, ináč to zrežem. Je to môj pozemok. Kde máš zo súdu? Počúvaj, kde máš zo súdu? A to je všetko. Skôr to čakal na vás, Ani lebo to riskovať, že ma zase... Nemáš zo súdu, že môžeš odstrániť tieto veci. Nemáš zo súdu nikde. Toto si vytrhol, ja to dávam späť, keď tu náš majú. Ale to je môj pozemok. Kde máš ohradený ten pozemok? Pozemok je môj. Kde máš ohradený? Dobre, však ak je toho majetok, tak mu tam nedávajte tie krmitka. Počúvajte ma. To je pozemok náš. Není pravda. Tak ak je to jeho pozemok, tak nedávajte to. Počúvajte ma, je to náš dvor. Ale to nemusí byť ohradené. Není pravda. Teraz vyprával, Tak vlastne to ohradiť, chcete povedať? Pani policajtka. Jaké to ohradiť? Áno, nech si chodia po 3,5 Počúvajte ma, vyprával, že sa mu vyhrážali na To život. krmitko teraz. Dneska on je na kamere, že vezme motorovú pilu, ona ho huckala, aby nás ešte porezal. Obvodné oddelenie Kysilského mesto nemáme dôveru. Od roku 2007 kryjete úmyselnú trestnú činnosť Peter Milo a spol. Nerešpektujete rozhodnutie Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, okresového súdu Žilina, okresového Čaca, aj krajského súdu. Takže vy máte... No nie, toto bude zverejnené na Facebooku, ako polícia postupuje. Natáčať si ma môžete. To bude zverejnené, ako postupujete, nech sa páči, ako kryjete trestnú činnosť od roku 2007, obvodné oddelenie od roku 2007 kryje trestnú činnosť a spôsobili ste mi újmu na zdraví. Sťažujete kolegom zbytočne prácu. Je to zbytočné. No. Úplne je toto zbytočné, čo tu si dajte nacvičujete. preč. Ja vám tak Lebo ho vyhodím. Keby on vám tu postavil nejakú vtáčiu budku, vám by sa to páčilo? Načúvajte, toto je... Nie, veď ja som vás normálne Veď ja vám odpovedal. Ale ona Ako to... človek sa vás pýtam, páčilo by sa vám Veď ja to? vám hovorím. Nechal by ste Načúvajte, vy, ale toto je našo, my to užívame, vy, chápete? ale Chápete? právny stav je aký? Na katastri je to na Na katastri to Počúvate ma. je pôvodný stav. Neskúste mi iba odpovedať. Ale ja vám... Pôvodný stav, pane, pôvodný stav. Stále ako bol predchodca, ešte píšte. To je majiteľ toho pozemku. Počúvate, ale od roku 2007 je tam podvod spáchaný úmyselne. Má Kysucké mesto konať, inšpekcia to ani nekoná. Rozumiete ma? Titulom vydržania. Kde pán Milo titulom vydržania užíval tento pozemok, ho neužíval. To je všetko na súde, to je všetko živé. Rozumiete ma? Nič nie je u konca. A Milo sa má zdržať. Má rozhodnutie najvyššieho súdu. Stiero sa vzťahujú. Tak ako sa má on zdržať, máte sa aj vy zdržať. Ale veď my mu nič nerobíme. Áno, ale on to prišiel na nás. Teraz opýtam sa vás, keby na vašom pozemku niekto postavil vtáčiu budku, páčilo by sa vám? Počúvate ma, ja sa vás niečo pýtam. Nedeľu sme prišli s nákupom. Nie, Tu nie, do dvora prišiel... teraz sme tu kvôli tej vtáčej budke. Ale nie je kvôli vtáčej budke. Nie je tá vtáčej budke. Nemusíte mi to pchať do úzlu, ja tiež kameru, Veď dosadne sa páči. On sa nám vyhražal, že nás pohražuje s motorovou pilou. Rozumiete ma? Preto bola zavolaná hliadka. On sa vyhražal, že nás spôsob. Nedeľu nás napadol a všetko tu sú rozsudky pravoplatné.
Áno, vznikla UMA. Boli ste nám všetci. Áno, on bol. Od roku 2007 sa nadržia Kysická dvor. Ja mám UMU na zdravie, ja som podzemnej mozgovej príhode. Mne sa ťažko hovorí a preto hovorím, prosím vás pekne. No, lebo sa tu vyhrášanie. Ja nepotrebujem, nech sa tu dodržuje zákon. No, a ústava Slovenskej republiky. Sú tu nejaké súdne rozhodnutia, treba ich rešpektovať. Tak mi ich predložte. Tak čo vám ide? Ja som mi dal, Kysuca ich má. Ešte raz, aký je právny stav? Načúvajte ma, právny stav je pôvodný od roku 2007, ako sa tu nasťahoval pán Milo, je nezmenený. To znamená, je ten istý. Ten je ten istý, áno. Ten je istý, ale rozumiete ma, ale ona nesmie brániť užívanie ten rozsudku najvyššieho súdu je. Ale užívanie na nesmie brániť. Ste majiteľ alebo nie ste majiteľ? Je to jednoduché. Počúvate ma, vy zastávate, nechcete pochopiť, on má podvodom, má to, ale polícia má konať, rozumiete ma, tu sú nejaké rozhodnutia, rozumiete, ja som stále policajtom, prosím vás, tiež akurát, že takže ovládam zákony, rozumiete ma, takže mi nehovorte to, ja rešpektujem zákon a ústavu Slovenskej republiky a nech sa rešpektuje on. A najvyšší súd niečo hovorí, že rozsud okresného súdu Čadca, Krajského súdu Žilina sa vzťahuje na právny nástupcu, lebo stav je nezmenený, je ten istý. Rozumiete, je ten istý. Ten istý to znamená čo? Že sa nezmenil, akurát sa zmenil, že miesto Pištekov to tu býva Milo. Lebo sa takýmito vecami. Takže ten pozemok je na pána Piščeka. Nie, on je tam zapísaný titulom vydržania, ale to je všetko šetrení. Ale je to všetko šetrení. Lenže tam je, ale počúvajte, ale tam je napísané, že nie ste nám bránení užívaní tej rozsudku. Milo nám nesmie brániť užívaní tejto nehnuteľnosti. Áno, však on nás vyháňa z pozemku, Ale veď, on má ohradený pozemok? Má ohradený pozemok on? Má. Majú ohradený. My máme hneď tam dole bránu. Vedel, keď tu išiel v roku 2007, že je tam brána, že tu máme spolu cestu. Videl, čo mám zaviazané oči? Vedel o rozsudku, všetko vedel. Toto robí pán Milo s Pištiekom. Prehrali sú, oni sú niečo zvrátiť, čo nie je možné. Titulom vydržania má na liste vlastníctva pozemok, ktorý neužíva ani predchodca Pištiekova, ani on, ale moja manželka, ktorá to potvrdila na súde, doslova pred súdku Šolcovo, že výlučne užíva pozemok manželka. Takže počúvate ma, vy to zaťažujete. Je tu najvyššie súdu rozhodnutie, ktoré má rešpektovať. A ho rešpektujte aj vy a všetky. Ja sa odvolávam na to, čo mám v rukách. A to sú rozsudok z roku 2003, Krajský súd Žilina z roku 2004 a najvyššie súdne rozhodnutie z roku 2014, kde hovorí jednoznačne, že rozsudky sa vzťahujú na právnych nástupcov Peter Milo. Moja manželka. Áno. Ja som tu není odtiaľto. Manželka sa tu narodila, takže ona je výlučnou vlastníčkou a to je potvrdené aj v tej rozsudku okresného súdu Žilina, tá Čadca je Žilina. A najvyšší súd to jednoznačne hovorí, že nesmie nám brániť užívaní Peter Milo. Lebo on len čiste sa zmenil to, že miesto Pištekovcov tam býva Milo. A tie rozsudky sa vzťahujú. On nám bráni v užívaní. Tak treba zasa podať podnet. Než sme dali, že vidíte, bráni v užívaní, my máme právo kosiť to všetko a teraz povedal, že nemáme to právo kosiť. Ona nesmie brániť užívaní tejto nehnuteľnosti. 2168 a 2169. Lebo právny stav je ten istý, nezmenený. Ale veď to tam majú počúvajte ma, tieto kopie rozsudky majú obvodné oddelenie Kysuckého mesto. Buď nevedia čítať, alebo tomu nerozumejú, tak potom ja nemôžem za to. To je druhá vec. Ale je tam čierne na bielo napísané. Dobre, Ožino, keď mu to vadí krmitko, nedáme ho tamto krmitko, nebudeme nejaký, nie je problém. Ale veď, ja nebudem trmen pre krmitko sa robiť, ale tu ide o to, že on nás z cesty vyháňa, bránu úmyselne poškodzuje. Podívajte sa, 7. marca odstránil tú bránu. My máme žalobu na súde, už tam napísal vyjadrenie, že on neodstránil, ale ho zvesel a pritom ho odstránil. Vy máte Kysucké mesto stíhať pána Mila, že ukradol stĺpy z tej brány. Doteraz ho nestíhate, inšpekcia vám to dala. Máte stíhať Kubasčíka pre podvod. Nerobíte doteraz. Veď to je už vyše roka. Vyše roka, či to není. Prečo nebude? Ale počúvajte ma, od roku 2007, nie že vy osoba, obvodné oddelenie mi prevodilo ujmu na zdravú. Na zdraví nekoná, rozumiete ma? Ale to, no. Krmitko nech nás nevyháňa, počúvajte, nech nás nevyháňa žiadneho pozemku, všetko živé, všetko na súdoch a nech sa prečo musí byť to krmitko práve tam? Ale veď,
vraví o krmitku? Krmitko je tam, Teraz kto sme tu vraví... kvôli krmitku. Ale veď, Kvôli krmitku. žiadne krmitko, tu bola iná príčina. Pán Milo začal sa vyhrážať motorovou pilou, že nás doreže. Motorovou pilou vyššia 10 stromčeky. Nie je pravda, nám to tu vyhráža, to on povedal tvrdenie. Preto vás volal syn, že sa nám tu vyhráža. V nedeľu sme prišli z nákupu a prišiel na náš pozemok a bezdôvodne napadol syna a kastrov. Rozumiete ma? Realizované. Všetko je na kamere zachytené, ako to bolo urobené. Takže toto nie je poprvýkrát. A títo konflikty vyvolávajú úmyselne zámerne milovci. Od roku 2007 narúšajú úmyselné bývanie. Od roku 2007 narúšajú úmyselné bývanie až doteraz a nikto v tom nezasiahol. A ešte polícia Kysuckého mesta im to napomáha v tejto trestnej činnosti. Takže a táto komunikácia ja uverejním na Facebooku, aby ste vedeli, že všetko, ako sa tu postupuje od roku 2007 tejto veci. Tak nech si občania na Slovensku urobia sami úsudok, ako sa postupuje na Slovensku, ako rešpektuje polícia zákony a sám pán Milo, ktorý bol bývalý policajt, ktorý priživuje a parazituje na podvode, ktorý má zapísaný na liste vlastníctva číslo 421, kde kúpil dom od Pišekovcov. Na podvode sa priživuje a parazituje a vyháňa nás z prístupovej cesty, aby toto verejnosť videla, že čo sa tu dovádza na Slovensku. A nech si každý urobí svoj úsudok. Čo ste vy povedala, to všetko váš názor. Na to je súd. Vy si není súdkyňa. Zazko si narysoval, keď je to brána, tak ryti a takto staré váš názor. To je váš iba názor. Pán policajt, to je iba váš názor. My sme vás preto zavolali, že ak tu budeme na živote, že tu bude krotec, tak aby ste preto prišli. Preto šli, lebo motorová pila. Ja som tu sa narodila, ja som tu bývala. Tu sme to sadeli vyše 40 rokov. My na políciu na žiadne nedejeme, to je keď krásne, ste to ja nedojeli, nejako preto som žiadal pre 150 ste mali, aby ste Podívajte sa, manželka sa tu narodila, má 70 rokov pomaly a tu býva. Rozumiete? A nebude, on tu prišiel v roku 2007 a on si na niečo nárokuje, na čo nemá nárok. On sa prižíva a parazituje na podvode. Poď sem ďalej. Všetko bude zverejnené. Toto není normálne, aby... Ja som tu toľko, ja som tu s rodičmi chodila po podzemku, tuto sme sadeli ešte obilie. Už v minulosti ste sami vyhražali so zbraňou. V minulosti zôra, že ma zabijete. V Kysuci to bolo oznámené, čo ste doteraz urobili. Načúvajte, v Kysuci som bol, sa mi vyhražal so zbraňou, on ešte starší. Už dávno aj s chlapcom to boli. A doteraz nič. Ze zbraňou nič, aj on všetko vypovedal, všetko na strane. Stĺpy ukradol, mala to polícia realizovať, Kuba Štika mal čo podvod, Kysuca to mal realizovať, inšpekcia to. Nič nerobí Kysuca, nič nerobí, len nás šikanuje, prenasleduje. Prokurátora sama povedala, že keď nemáme dôveru o Kysuci, že nemám čo preberať žiadne listy a iná polícia, tak ani nepreberám žiadne listy, ani nebudem preberať z obvodného oddelenia, lebo Kysuckého mesto, lebo od roku 2007 je nedôvera už vyslovená, lebo spôsobili mi újmu na zdravie, ja som po celej mozgovej príhode, kde som nemusel mať, ja som mohol robiť a mohol som žiť a takto som odkazaný na pomoc druhého človeka. Toto mi zahriadila Kysuckého mesto na podnet milovcov, ktorí parazitujú a priživujú sa na pozemku, ktorí majú titulom vydržania zapísaný na liste vlastníctva, ktorý nikdy v živote neužívali a neužívalo výlučne ani predchodca Pištek. A potvrdila to Otília Pišteková na súde v roku 2018 v apríli, že výlučná užívateľka tejto nehnuteľnosti je moja manželka Zdenka, lebo sa tu narodila a ona túto nehnuteľnosť výlučne užíva. Takže nemôžu ho mať titulom vydržania na liste vlastníctva. A toto je všetko ešte v živom konaní. Posúde, súdy sú nie ešte ukončené a predčasne robia takéto zámery. Súd, však to má všetko súd. Je záväzný, áno. Súd to má. Váš manžel sa tu oháňa políciou, lenže súd je tá inštancia, ktorá... Áno, ešte nie ukonca. On chodí po súdoch a chodí... A predčasne. On predčasne chodí po súdoch, aby to bolo... A zneužíva políciu na to. Tak treba si zobrať ten mobil a treba sa ísť že takto nosiť. Áno, pôjdem aj takto. Aj takto budem chodiť všetko. Ja už teraz som bol... Načúvajte, teraz som doslova donútený všetko natáčať a zverejňovať na Facebook, lebo sa to nedá. Píšeme, jak do butavej vrby. Takže nič išiel len, aby to išlo von, aby ľudia videli, ako sa správa.
Ja nemám Je to dôvod. pre Boha Kto živého. čestne koná, Počúvate, sa ja nemá chcem právo to dať povedať. zverejniť. Lebo Ja sa toho toto- nebojím. Nech sa Ja chcem natáčajú. povedať, počúvate, pán policajt. Ale to sa ostane. Ja vám poviem. A on má 70 a takýto život na to je hrozný. Načúvajte, pán policajt, neviem, odkiaľ ste. V roku 90... Pozrite sa, ja sa s vami rozprávam ako človek. A ja však Vy mi aj. tu pcháte mobil do... Nepchávam to. Prepáč, jak mám Pcháte, no. Jak mám Čo, pchám? hľadáte senzáciu, alebo Nie, nie. nenájdete ju tu? Nie, nie. Jednoznačne ju nenájdete. Ja Tú sen- senzáciu načúvajte. nie. Ja senzácie... Ja to chápem, že sa chcete chrániť proti, ale na to máme kamery my. No však. Tu boli poslaní my, hej. A to vám Takže- chcem povedať. Ja senzácie žiadne nehľadám. Jak si vidím, vymyslíte? vidím, hej. To si vymyslíte, senzácie, to je váš prístup. Od roku Mám 90... pocit, že kto viac kričí, má viac pravdu. Nie je pravda, nie je pravda. Je to o dialógu. Ivan, A ticho teraz sa buď. rozprávam s vašou No, manželkou. to nech sa páči. Počúvate, pán policajt, keď tu boli dvaja kupcovia, on tretí. A prišiel tu a tu som kopala zemiaky dole a on tu ešte nebýval. A mi vraví, pani, vy tu bývate, a ja vravím, že tuto bývame a že tuto je to prázdne. No a to ide ako na predaj a ja vravím, že hej,